Čau. Čau. Dali sme mu vody. Šáňo, krvácaš? Ty si jak panna. Ty. Šáňke, krvácaš? Čo je? Čo sa... Maťo, daj dole bas. To čo sa stalo? Čo sa stalo? Čo si robil? Hala ti biletára. Maťo, čo on spravil? Šáňo, kto ťa zbil? Čo sa ti stalo? Dala ti záchranku, prepakujem. Máš peniaze? Veci, doklady. Nerob, prosím ťa, nemám na to náladu, dobre? Maťo, ty už tento začínaš. Začínaš moju vetrovku tento zobrať. Zase zašpinil vetrovku. To čo máš, áno, more? To kto ti spravil? Boli ťa bejsbolkami? Koľka ti boli? Čo? Koľka ti boli? Poluse. Poluse. Bol si tam? No však. A čo sa stalo? Povedz. Tam, poluse. Spievali od KZV? Choď už, prosím ťa. Choďte. Kokoty. Nečítal si noviny? Nečítal si noviny? Veľké boli, veľké. Dík tento. Kto to je? Ktorý je to? Že tam nikde, nie je asi. To chodíš, nevidíš. Choďte do piče už. Poďme už. Choď už. Hovorím, že choď do piče. Ale prečo ja už? Ne, ale na čo ste sem došli? Ale choď už. Mňa si pridal, čo to má. Však choď preč. Čaká, Káni, keď To nemôže ísť on. Pozri sa henten. Škaredy. Tento, pozri sa. Škaredy, prasák. Koľko to má ako ofúsanú hlavu, koľko to čo máš do piče? Není ofúsaná. Čo máš, Áno? Normálne ja poviem to Petrášovi, prisahám. Otyčkovaná. Nikdy som sa nežaloval, ale normálne to poviem. Ale čo to má koľko? Normálne už, Farbe nebudeš vlasy? tento. Ako kaladi sú na tento, na plese všetci ináč. Na ktorom? Na Všetci sú tento na plese študentský ináč. ples, ja viem. Čo? Na študentskom. Všetci sú na plesi teraz. A čo tam robia na plese? No však. Zvárajú klince. Choď preč do piče už, choď preč. Neotravuj ma už, choď preč zo života, byš reč. Choď preč zo života. Počuješ? Do piče, kurva. Neotravuj ma už. Lebo idem na políciu a nech ťa dám izolovať, prisahám. Nech ťa dám izolovať, uvidíš. O toto nám vyšlo. No už toto je čo? Choďte už do piče, už klapte. Hej, natáčame do skrytej kamery. Pôjdeš do Markízy, Šáňo. To bude v telke, Do Šáňo. Markízy Áno, pôjdeš. šušen ti trčí z nosa. Pôjdeš do Markízy. Pozri sa, čo vám jebe už na čisto. Jebe vám na čisto, prisahám. Pozri sa aj vetrovku. Markíza, televízia, peniaze. 1000 korunov vetrovku. Čo si robil? Vidíš, pozri sa, čo som... Máťo, to si mu nemal zajebať.